Ahojte milí priatelia, vítajte pri ďalšom videu s hotovými obrázkami a s nejakými plánmi na najbližšie týždne. A vrátila som sa oddychnutá z dovolenky s kopcom nápadov, takže tu teraz uvidíte obrázky za posledný mesiac. Sú tu nejaké veci, čo som dorábala z leta a ešte stále mám niečo rozpracované, ale zároveň sú tu nové veci, o ktorých v podstate neviete, lebo som sa tak rozhodla asi 2 týždne dozadu, 3. Takže postupne vám vysvetlím na čom, alebo poviem na čom teraz pracujem. Tak poďme na to. Oprášila som zasnení od Hany Carlson a dala som si takýto jednoduchý obrázok, lebo po všetkých tých domčekoch a detailoch som potrebovala niečo hrozne nekomplikované. A tuto som mala ten nápad už dlho napísaný, tak som ho zrealizovala. A rozmýšľam, čím som to robila. Prismakolorkami. Celé je to prismakolorkami a obťahovala som to nejakým tenkým čiernym perom. Nápad na to vlastne bol na tieto niektoré Hanine obrázky, občas neviem čo, aby som to nemala nejaké proste farebné, nechcú sa mi niekedy vymalovať všetky tie antistresové políčka, ale to trošku oprúz občas, hlavne keď nemáte nápad. A myslím, že toto som kedysi dávno na nejakom type obrázku už párkrát zahliadla, že vlastne to vymalovávate v rámci toho farebného spektra, toho farebného kruhu, takže vlastne ja som si našla niekde na Pintereste farebný kruh, ako postupne idú tie prechody farieb a vlastne podľa toho som si vyberala v prízmach farby a postupne som to na seba nadväzovala. Musím povedať, že ma to bavilo, bola to sranda. Celkom som rada, že som sa vyhla všetkým tým antistresovým poličkám a nakoniec to bolo super. Toto je ešte z tých letných. Som rada, že sa mi podarilo dostať aj k malovanej Morave. Dúfam, že to dostatočne dobre uvidíte, lebo neviem, či nemám blízko kameru, ale asi to je jedno. Musím vám to točiť takto. Dala som aspoň jeden, nakoniec som dala tento mlyn a bolo to nejakými akvarelovými farbami, takými tými, čo tu mám. Kure také, možno niečo málo, kohinorky, už sa nepamätám. Určite tam na niektoré detaily, viem, že tu aj na tie strechy, to sú polykolorky od Kohinoru. Tak zase pribudol jeden obrázok do malovanej Moravy. 2 obrázky mám vo Flavorier. Tento august. To bola kombinácia, myslím, že Prismakolorky a podľa farieb a Derwent Lightfast. A potom som tu dala ešte jeden, som stihla, jesenný. Hneď ako sme prišli z dovolenky. Tam som robila podklad nejakými akvarelovými farbami alebo voskovkami. To už úplne nepamätám, ale niečo akvarelové, pretože som chcela urobiť vlastne podklad, aby som tam nemala biely papier. Takisto som si robila podklad na tie väčšie listy a tie gaštany. A potom som to dotieňovávala. Ale rozmýšľam čím. Podľa mňa to môže byť kombinácia polykolorky, lightfastky. Už si to nepamätám. Alebo ešte ma napadli polychromos. Niečo z toho podľa tých farieb. Nechce sa mi teraz otvárať Facebook, asi v pastelke to mám určite presne napísané, ale ono je to asi v konečnom dôsledku jedno, akými pastelkami. Dôležitý je výsledok. Takže to bolo toto. S týmto som vás úprimne pobavila na pastelke. Šialené domčeky hotovo. Strašne dlho to trvalo, bola to sranda, bolo to fixkami doma, čo mám rôznymi na vodnej báze Pitpenny, aj také no name, aj myslím, že z Decotime, čo mám, tak som to tak všelijako medzi sebou mixovala a snažila som sa tak nejako na prskačku tie farby meniť, aby to zase nebolo nejaké príliš farebné, nebolo tam moc farieb, ale aj tak je to taký myšmaš. Ale tak som celkom rada, že to mám za sebou. Je to strašne veľa detailov, keď to vymalovávate.
Rozmýšľam, či tu mám ešte niečo. Nie. Áno, dobre som si pamätala. Mám tu ešte jeden rozmalovaný. Ten chcem dokončiť teraz. Tento ma strašne bavil, ten sa mi aj páčil. To som vám spomínala, že na ten som videla niekde farebnú kombináciu ako inšpiráciu. Tak som sa aj tak trošku držala. A ten ma veľmi bavil. Ten je ako ilustrácia veľmi pekný. Vydaril sa úplne super. Tuto na tej väčšej časti bol podklad niečím akvarelovým, asi zrejme, také typujem. A zbytok boli polykolorky. Tie mi tu super poslúžili, s tými sa tu jednak dobre kreslí. Na ten papier mne aspoň chytajú fajn. A plus som využila všetky tieto pastelové farby, rôzne, ktoré sú v tej väčšej sade polykoloriek. Tieto rôzne pleťové odtiene sú to, ale sa dá aj takto pekne na fasády využiť. Tak som si to tu užila. Tento ma vážne bavil, ten bol skvelý. No a ešte tu mám tento. New York, maličky sa snažím ho dokončievať, len som narazila na problém, že keď sa nejako zabudnem a sadnem si k tomu až večer, tak už sa začalo trošku rýchlejšie stmievať, tak na to nevidím. Tak musím sa posnažiť, teraz bude predĺžený víkend, skúsiť na tom maknúť a na dennom svetle to konečne dokončiť. Aby som ho zase mohla na nejakú dobu odložiť. Magické mesto. Tu som si dala túto dvojstranu, tu som tiež mala nejakú od leta rozpracovanú. Neviem, či som v auguste na nej nezačala pracovať. A to bol tiež taký mix kadečoho. Tie žlté veci, tie som robila voskúkami akvarelovými, myslím, že lírami. A všetko ostatné bolo podľa farie buď Derwent Lightfast, alebo niečo malo svoje Chromaflow. A táto zlatá, to je Pitt Pen. Taká tá moja obľúbená farba, ktorú rada používam. Tak, tu mám dvojstranu tejto malovanke. Tá teraz už tiež pôjde odpočívať na nejakú dobu. No asi u mňa prekvapivo po dlhej dobe oslava života Klárka Marková. Tak som tam dala tento obrázok, kde som hneď začala, hovorím, ako som sa vrátila z dovolenky. Podklad, pozadie a tieto zelené veci sú alkoholové fixy. A všetko ostatné som potom robila Derwent Lightfast. Mala som nejakú predstavu farebnú v hlave a snažila som sa jej držať a celkom to dobre dopadlo, takže trápila som sa menej, ako mám vždy hrôzu, keď beriem niektoré omalovánky do ruky alebo sa mi do nich nechcú, že nemám úplne nápad ako na to, tak tu to dopadlo fajn. No a prečo sa mi zmenili omalovánky? Ja som totižto už v lete alebo pred letom si písala taký nejaký plán od nového roka. Mňa totiž to celkom začalo baviť malovať v zopár vybraných obrázkoch, omalovánkach. Že nemusím rozmýšľať, že do čoho sa mi chce, že vždy mám vybrané. Viete, že tu točím tých zopár. Teraz tento rok myslím, že bolo tak priebežne 4-5 kúskov, ktorých takmer stále malujem. A celkom ma tento koncept bavil, tak som rozmýšľala najprv pôvodne od nového roka. Mala som napísaný nejaký zoznam, ktoré mám rada, ktoré ma bavia, v ktorých by som chcela tak akože každý mesiac kresliť. Nie som jediná, všimla som si, že to robíme viacerí, ale chápem proste, keď tým omalovankám venujete x rokov, tak proste akákoľvek zmena je vítaná. Takže tiež sa tak vzájomne inšpirujeme a meníme tie veci, to je ako s videami, jednoducho nebaví vás 7 rokov robiť stále to isté. Takže u mňa presne toto dozrelo, že tento koncept malovať tak ako intenzívne v niektorých vybraných omalovánkach ma celkom baví momentálne. A na dovolenke som sa nakoniec rozhodla, že nebudem čakať vôbec na nový rok, že si teraz do konca roka vyberiem nejaké omalovanky, ktorých by som chcela kresliť. Takže toto mám aj nachystané a už som vlastne začala, preto ste už niektoré videli, lebo už po dovolenke som v nich začala kresliť. Tuto mám v takom zožitku, aby som si mala zapísané, že ktorých som už to mesiaci, teraz práve riešim september, kresliť.
Tie s tým červeným puntíkom, to mám označené pre seba, to boli tie pôvodné, ktoré som mala v podstate premyslené už pred letom. A niektorých z nich už kreslím teraz, niektoré som si znovu ako keby pridala. Ja ani nemám tak plán, že musím tie omalovanky dokončiť, aj keď samozrejme, keď sa podarí, bude fajn, ale nemyslím si, pretože v každej z nich mi ešte aj tak stále veľa toho chýba. Skôr je to u mňa o tom, že mám na tie omalovanky chuť, chcem tam zase pridať nejaké obrázky. Tie s tým červeným bodom sú zrovna také, v ktorých pomerne často aj v minulosti som kreslila, takže sú samozrejme také plnšie. A teraz do konca roka som si tam ešte pridala nejaké ďalšie, že by bolo fajn v nich skúsiť trošku viac kresliť. Nemám žiaden pevný plán, aspoň v tých, čo mám označené červeným, by som určite chcela dať jeden. Tie ostatné, keď bude čas a chuť, tak proste tam spravím obrázok, trošku ich zase zaplním. A ak ma niečo inšpiruje alebo napadne, alebo budem chcieť niečo otestovať, tak úplne v pohode si zoberiem nejakú ďalšiu omalovanku. No, toto je bohužiaľ nevýhoda, keď má človek toho veľa, nevie čo skôr. Ako ja by som veľmi rada aj tých ostatných, ale to sa proste nedá stíhať. Takže celkom mi toto vyhovuje. Takže vám len tak rýchlosti ukážem, že v ktorých vlastne pracujem. Flower Year ste videli, takisto túto omalovanku. Pozriem, by som z nej niečo nevysypala. Aha. Túto omalovanku tej postupne kreslím. Popravde na tomto som sa trošku zabrzdila, to som začala tuším už v júli, ale strašne pomaly to ide. Nie je to ani nejaké komplikované, len nejak sa mi do toho nechcelo, ale už som zase začala. Ak počujete nejaké strašné údery, tak deti pod nami sa tešia, že asi im začali prázdniny. Fičia ako blesk. Takže tá mi trochu stála, ale už som sa k nej vrátila, ale v tejto chcem takisto pokračovať. A potom tu mám čo, Zemľa snová, to poznáte odo mňa, v tej som už veľakrát kreslila. Ja ju mám takú v celku plnú, ale toto dokončiť, je to ešte strašne veľa obrázkov, ktoré treba dokončiť. Takže v tej chcem určite pokračovať. Uvidím, či si ju nechám aj potom na ďalší rok, lebo Zemľa je pomerne náročná a je tam veľa detailov. Už som asi dvakrát mala také, že som ju musela dať preč, lebo proste došli nápady. Ale skúsim nekresliť, uvidím, koľko toho stihnem a potom sa rozhodnem, či si ju dám na ďalší rok. Videli ste zasnení, v tej kreslím ináč viacerí ju aj chcú dokončiť alebo dokončili. Je to asi tým, že tá omalovanka to bola, neviem, či prvá Hanina omalovanka, alebo jedna z prvých. Ja osobne ju mám už tiež strašne dlho a mám ju najradšej, v podstate v nej mám najviac obrázkov, čo sa týka Haniných obrázkov. Je už tiež taká celkom plná kadečoho, kadejakých pokusov z rôznych rokov. Ja ju mám pomerne dlho, tak asi ako všetci, no od roku 2017. A tiež mi prišiel fajn nápad skúsiť intenzívne v tejto kresliť. Jednak ma baví a jednak samozrejme bolo celkom fajn v nej zase pokročiť. Možno ju aj niekedy dokončiť, ale táto z tých Haniných asi jediná má akú takú šancu na dokončenie. V tých ostatných mám strašne málo obrázkov, takže v podstate tak ako ostatní mám tiež takú ambíciu zase v zasnení trošku viac kresliť a v tej ma to baví. Čo sa týka Hany, inak som pozerala listovanie, už tento týždeň bolo dostupné na tom jej novú omalovanku. Ja jej hovorím, že Atlantída alebo príbeh o Atlantíde, neviem ako sa to správne prekladá, ja mám taký svoj názov na to. Prvýkrát, keď som si ju pozrela na nejakom rýchlom listovaní, tak som bola taká, že asi nie, že je tam také tie klasické Haniné obrázky a portréty a také tie antistresové veci. Ale potom, keď bolo detailnejšie listovanie, už keď ľudia ju dostali, tak som videla, že naozaj tam sú aj obrázky, ktoré mi tak ako evokujú ten príbeh Atlantídy a vlastne to potopené mesto. Ja už som to veľakrát spomínala, tento príbeh mám strašne rada.
Veľmi rada mám dokumenty historické, reálne, kde sa snažím vysvetliť, čo teda existovala alebo neexistovala a tak. Takže mňa celkom nadchla nakoniec tá omalovanka. Povedala som si, že keď bude dostupná niekde tuto v tých našich obchodíkoch, tak asi si ju kúpim, lebo nakoniec som tak zhodnotila, že asi by ma aj v nej bavilo vymalovávať. Tak to vidím na vianočný darček sama sebe si. Takže to bolo zasnenie a Hana a tým pádom, že mi pribudne ďalšia, tak asi najvyšší čas niektoré zase zaplniť. A potom ste videli oslavu života. Klárku som si vybrala kvôli tomu, že ja mám asi 4 alebo 5 jej kníh, už ďalšie teraz nekupujem, lebo mne sa tie obrázky docela opakujú a zase až tak veľmi v nej nekreslím. A z tých všetkých, čo mám, som rozmýšľala, že ktorú si zatiaľ zobrať, aspoň do konca roka. A tak nejak mi voľba padla na oslavu života, celkom som mala na ňu chuť. Tak som nej začala kresliť. Už to ide, že už to niečo rozrobené, ale to už mám dlho. Aj čo málo tu mám vymalované, tak mi prišla nálada na túto. Tak chcem začať nej kresliť. Ja mám trošku s Klárkynými obrázkami problém, tak jak to je tento mám rozmalovaný z minulej zimy. Chcem všetko podokončovať, že keď vidím takto prázdny obrázok, tak si poviem, že toto je taký z tých lepších, ale napríklad toto. Ako na to? Ako jasne, farby by ma aj napadli, ale keď to chcem tak nejak zaujímavo poňať, tak sa v tom začnem trochu tak motať. Napríklad tento som videla veľakrát krásne vymalovaný. Ale keď to zase nechcem robiť identicky podľa niekoho, už som videla na ňo krásne kombinácie, vrátane, to nie je ten originál, ale niekde som ho videla viackrát, fakt, že krásne kombinácie, ale nechcem ísť úplne podľa niekoho. Tak je to také, no. Tento mám pripravený, len už mám strašne dlho. Na ňom som testovala nové polykolorky, keď Kohinoor dal nové farby, doplňal tú sadu. Si viete predstaviť, že koľko rokov je to rozmalované. Teraz som si urobila alkoholovými fixami podklad, aby som si tak nejak určila farby. A vlastne to vymalujem. Zistila som, to som sa zamyslela, že mne začalo docela pomáhať používať to alkoholové fixy na tie veľké plochy a ako keby si určiť nejakú farebnú náladu toho obrázku. Tak ako tu som dala takú tú rúžovú, ktorú vy možno úplne neuvidíte na tom videu. A tým som nejak tak určila takú náladu toho obrázku a doladila som to k tomu, tak to isté som vlastne urobila tu. A už budem k tomu len ladiť také hnedo zelené odtiene. S ničím bohužiaľ tú stranu za tým, ale v tom som sa zmierila. Takže v tomto momente, a asi tak budem pokračovať, mi celkom vyhovujú tie alkoholové fixy tu na. Takže to je taký zámer v Klárke. Nej trošku pokresliť, lebo tu berem naozaj úplne málo do ruky. Toto vás asi neprekvapí, zase som sa vrátila, lebo mi to strašne chýbalo Kanoko. To sú moje obľúbené knižky a v týchto sa ani neponáhľam, pretože si ich nechcem nejak rýchlo vymalovať. Tie ma bavia, ale vybrala som si teda nakoniec túto maličku, to je jedna z tých novších. A som si povedala, že budem v tejto kresliť, kým ma to bude baviť, takže táto je takisto v zozname. Snažila som sa inak vybrať také omalovanky. Tieto, čo vám ukazujem, to sú tie s tým červeným puntíkom, čo som mala nejak premyslené už skôr. To sú také, ktoré mám fakt rada sa k nim vraciam a chce sa mi v nich kresliť. A potom tie ostatné, vrátane tej Klárky, to sú zase také, že som si hľadala také, ktoré mám chuť nich teraz kresliť, ale aby to boli aj rôzne ilustrácie, že niečo cestovanie, niečo sú portréty, niečo je napríklad ako v Hane trošku antistres, alebo napríklad tu mám tento Mythographic Animals, to je prvý, ktorý som si kúpila, už som si ho strašne dlho nekreslila. Tak som si vybrala takú rôznorodosť a samozrejme o to potom závisí aj v každej tej omalovánke ma baví kresliť s niečím iným, takže aby som mala takú pestrosť. Tento som si vybrala kvôli tomu, že strašne dlho som v nej nekreslila. Je to inak moja prvá. A ani nevydám z nej často obrázky, tak som si povedala, že by bolo fajn. Je to vlastne takáto s tými zvieratkami. To bola, myslím, úplne prvá. Ja som tu už čo to pokreslila. A
teraz som tu začala, takisto to vám za chvíľu ukážem, pretože testujem nový materiál. Teraz to nechám bokom, aby som vám to ukázala, lebo včera som to akurát skúšala. Takže tu som oprašila trochu. Jednu Terezu som si vybrala a vybrala som si tiež jednu z takých starších, aby som sa tak nejako prinútila v úvodzovkách kresliť aj v týchto. Čo to tu mám nakreslené, to je ešte z čias, keď ma bavilo robiť podklad progresami alebo mondeluskami. Teraz uvidím, čím tu budem kresliť, ale vidím to už aj na alkoholové fixy a tak, taký kaďaký mix. Takže skúsim v tomto niečo vymalovať. A označila som si tu teraz na najbližšie obdobie jeden obrázok, do ktorého sa nikomu z nás nechce, tak som povedala, že v rámci výzvoj si ho dám. Je to tento, myslím, že sa to volá, že americký futbal. Súhlasím, už som viackrát na videu počula, že to je obrázok, ktorý proste by tam fakt nemusel byť. Nikomu z nás sa do ňoho nechce. Ale ja som si povedala, že OK, že chcem sa ho zbaviť čím skôr, tak ho vymalujem a budem ho mať z krku, lebo tie krajinky tohto typu, to je fakt radosť vymalovať, to je v pohode. Ale tak som si povedala, že ako prvý dám tento, tak snáď to v dohľadnej dobe dokončím. Potom som si vylovila to mám trojicu takých omalovanok, niekde vo videách, keď som vám ukazovala omalovanky, som vám určite ukázala tie Kráska zviera, Color the Classic. Ja mám ešte Anu zo Zeleného domu a tá tretia je, tuším, Snehová kráľovna. Tam sú takéto nádherné obrázky. Už som veľakrát listovala. Mám ich už pomerne dlho a okrem Anny zo Zeleného domu som žiadnej z nich nekreslila. Lebo proste človek nevie čo skôr, tak som si ju proste cieľene vybrala, aby som aj tu niečo podľa nálady si vybrala, vymalovala. Už tu niečo mám vybraté. Tejto nemám ani jeden obrázok, tak ju zároveň pokrstím, snad tu čo to vymalujem. Sú tu potom aj takéto tapetovky rôzne. Tak to bude zaujímavé. Tak asi túto dvojstranu by som si rozdala. Toto je pekné ako zátišie a aj toto je pekná ilustrácia. Tak tu by som rada aspoň do konca roka 2-3 obrázky, ak stihnem, tak budem rada. Sklárky som si ešte vybrala, ale to budem naozaj kresliť nielen keď budem mať čas, nehyplné čarovnosti. Tu som si vybrala kvôli tomu, že chcem ako ďalšiu z možností, ako kresliť v klárke, chcem na nej testovať farebné kombinácie, že si vyberem obmedzenú farebnú škálu a skúsim niektoré tie obrázky, tu ich mám tiež zo pár, dať tak. Lebo toto sú obrázky, ktoré sú strašne známe, už x krát sme ich videli hotové, takže nechce sa mi to robiť v takom nejakom klasickom farebnom nápade, ktorý ma hneď ako prvý napadne. Toto napríklad, akože, nie že by som nevedela čo s tým, ale chcela by som to nejako hravo, takže nápad je tuto používať farebné kombinácie, ale tuto mám naozaj len do počtu, keď budem mať chuť na farebné kombinácie, tak si ju vezmem a niečo tam vyskúšam. Potom mám vybratý Coloring Book Café Country Collection, to je môj najstarší, ten poznáte, tu som už veľakrát kreslila na video, tie obrázky určite poznáte, sú mňa chronicky známe, kde sa priebežne vraciam stále. Takže tu chcem len pokračovať ďalej a uvidím, možno si necháme na budúci rok. Takže v tejto chcem určite kresliť a tu tiež viem kadečo používať. Myslím, čo sa týka materiálov. Mám vybratú Ritu, Áziu, mám tu aj povyberané nejaké obrázky. Rita je to isté u mňa ako Klárka a myslím, že nie som jediná, už som tu dievčatá počula aj na videu hovoriť viackrát, že tiež sa im páčia tie hotové obrázky, aj samotné ilustrácie, ale ako vlastné prevedenie, trošku nejsú nápady, tak ja mám ten istý problém to nejak tak uchopiť, aby sa mi to potom aj páčilo. Takže ideme robiť pokusy, myslím, že mám dokopy až tento jeden. A nejak to tak sa s tými obrázkami pohrať, aby sa mi to páčilo farbne, aby ma to bavilo. Tak uvidíme, čo z toho vyjde. Túto omalovanku som zase oprašila, už som v nej kreslila, tá je nová, ale pod niektorých z mojich videí som mala koment, že či sa k nej neplánujem vrátiť, tak skúsim v nej kresliť.
na zo pár obrázkov tu dať. Tu je fantastický papier, ešte krajšie obrázky, takže tu absolútne nevidím problém. Kombinácia akvarel, pastelky, to je úplne jasné, tak ako som to robila aj tu. Takže budem pokračovať a zo pár obrázkov si tu dám. Inak som vyťahovala docela také staršie omalovanky. A myslím tým, tak ako mám zasnení a Klárku, ktorú mám dlho, tak som si tak vybrala aj Kirbyho a toto je tiež jedna z tých najstarších, čo mám, hej, z roku 17. Tak som si povedala, že tu mám docela dosť obrázkov rôzneho obdobia. V rámci mojich možností nie je nejaká super plná, ale je tu kadečo. A viem, že tieto myty ma vždy bavili, tak som si ju vybrala, že čo sa týka Kirbyho, tak by som tuto chcela trošku viacej pokresliť a budeme mať vybratú. Takže to je taká moja kôpka v podstate do konca roka. Ja si to potom nejak tak po novom roku zosumarizujem, že v čom sa mi chce a v čom sa mi nechce pokračovať a či ma vôbec bude tento prístup baviť, ale ak áno, tak sa rozhodnem, že čo si z toho nechám a úplne prapôvodný plán bol, že nechať si iba zopár, nie takúto veľkú kopu, ale zopár, že to dať na nejakých 5 a zbytok ísť proste omalovanku po omalovanke, ako to mám v poličkách, aby sa proste bez rozdielu na každú dostalo, tak uvidím. Ešte zima je ďaleko, tak sa rozhodnem, že čo. A posledná vec, čo som vám chcela ukázať, mám tu trošku bordelík na stole, trošku sa mi to tu sype všetko. A kúpila som si teraz, akorát včera mi prišli, tak mi to prišlo celkom hot. Po dlhej dobe som si kúpila nejaký nový, nazvime to, nový kresliaci materiál, výtvarný materiál. Ja som tieto fixky videla niekde na videách zahraničných, sa to zrazu začalo objavovať, to sú akrylové fixy od ARRTX, neviem ako sa to správne číta, ja od nich nemám ani pastelky, ani takéto veci, lebo viete, že ja pastelkové sady nenakupujem, ale tie fixy ma celkom zaujali, videla som aj nejaké videá, kde s nimi kreslili, ja vám to len tak rýchlo ukážem. Je to asi taká milá zbytočnosť, bez ktorej by som sa zaobišla, ale mňa na tom zaujalo to, že ak používate akryl alebo kváš, tak viete, ako sa s nimi pracuje a viete, na čo ich chcete použiť. Tak sú celkom dobrý doplnok ku kresleniu. Asi celý obrázok by som s nimi nekreslila, aj keď ma včera večer napadlo, že ešte skúsim vyťahnuť Disney omalovanku. No, že tu máme niekde po ruke. To je od Kincaida, Thomasa Kincaida, tuto myslím, lebo tu stále neviem, ako to tak nejako uchopiť. Možno s tými fixami ma to bude viacej baviť a hlavne oni majú dosť žiarivé farby. Tu je nejaký vzorkovník. To znamená, že musíte byť v pohode s tým, že sú tie farby pomerne dosť žiarivé. Takže aj vhodný obrázok. No a zrovna v tom Disney to nie je problém, tie žiarivé farby. Tak zvažujem, že napríklad na tieto kvety a takéto veci, že to skúsim otestovať tu v kombinácii s pastelkami, že ako to bude fungovať. Ale akože úplne celý obrázok by som asi ja osobne s nimi nedávala, neviem. Ja som ich teraz, včera večer som ich skúšala prvýkrát na nejaké veci. Vám to ešte takto ukážem. Ja som za ne dala nejakých 42 alebo 3 euro. Určite aj Poska niečo takéto má. Toto asi nie je jediná značka, ale mňa toto zaujala. A našla som ich na jednom slovenskom shope s výtvarnými potrebami, tak som si ich odtiaľ objednala, lebo som ich samozrejme chcela vyskúšať, lebo to sú veci, ktoré ma celkom zaujímajú a viem si predstaviť ich používať. Môžem vám vyskúšať nejakú výraznejšiu farbu. Čo je fajn, že je to akryl, to znamená, že trochu prekrýva linky a dajú sa na seba rôzne vrstviť. Má takýto hrot,
Čiže je to také celkom rýchle, lebo akrylové farby a akvarelové, viete, že ja vyberám len cez víkend, pretože keď mám večer chvíľku čas, tak sa mi s tým vážne nechce nejako hrať. Takže veľmi dobre, včera som to testovala, veľmi dobre sa s nimi kreslí. Asi z toho veľa neuvidíte, je to proste akrylová farba. Keby tu boli nejaké linky, tak ich prekryjete. Ale s tým štecom sa fakt pracuje fajn. Ale potrebujem ešte s nimi trošku viac robiť a uvidím, že či sa mi osvedčia a oplatia sa ich mať doma, alebo ich len sem tam na niečo využijem. Ukážem vám, kde som ich testovala. Respektíve som ich začala používať. Takže prvý obrázok, to sme v tomto mitografiku. A tu som si brala tento obrázok, tak som si povedala, že ich tu vyskúšam. A vlastne tie zelené listy, aj tie kvety, tie sú vlastne tieňované tými fixami. Asi z toho veľmi veľa neuvidíte, ale je to strašne drobné. Tak, to bolo s akrylom. Potom som to skúšala práve na zeleň, to som myslím, že aj v nejakom videu videla. Tak som si zobrala tento obrázok. A tu to môžete vidieť. Tu som sa pokúšala tieňovať. Výhoda akrylu je, akrylových farieb, aj s kvašom sa to dá robiť, že začnete, buď to má všovo svetlejšou, sa začala svetlejšou a normálne to jedno cez druhé kladiete, tie farby, až kým sa vám to nepáči. Takže mne sa takéto rôzne zelené plochy s tým dobre robia, rôzne kríky, kvety. Uvidím, ešte musím tomu nájsť uplatnenie. Hovorím, vyskúšam to na toho Disneyho, to ma ešte napadlo. A som zvedavá, že koľko vydržia, lebo to na tú zeleň včera som toho použila docela dosť. Tak koľko tá náplň bude mať výdrž, že koľko mi vydrží písať, alebo teda kresliť. Takže to je taká novinka. Rozmýšľam, ešte myslím, že v jednej som to skúšala, len si teraz neviem spomenúť, že ešte niekde sa mi zdá, že som ju skúšala. Ale teraz ma nenapadne kde, lebo chcela som sa včera s nimi pohrať, že ako sa s nimi kreslí pocitovo a s tým štecom. Tak ja som s tým štecom OK, mne tento typ fixiek vyhovuje. Ja si presne tento typ kupujem, myslím s tým štecom. To na hobby stade vybrať. Tento kupujem aj pri alkoholových, aj pri na vodnej báze. To už mám vyskúšané, že toto mne vyhovuje, takže to je super. No a zvyšok uvidíme. Hovorím, len majú dosť jasné farby, takže tie obrázky s nimi budú také hodne veselé, takže si treba zvážiť, že kde sa dajú použiť. Ja aj viem, kde som to skúšala. Túto zlatú som skúšala, už viem, na tom chráme Hagia Sophia. Tam som skúšala tú zlatú, lebo tam mám teraz strašne veľa zlatých vecí. A vlastne toto. Ale to už sa tvári ako poska. Takže na túto časť som ich skúšala, myslím, že ako sa s ňou kreslí aj tu. Dobre sa s ňou kreslí, lepšie ako s poskou kvôli tomu, alebo teda ja mám posku len tie klasické hroty, nemám štecové, ak teda má, ale typovala by som, že možno aj poska má štecové hroty. Takže tuto tak super sa obťahovali tie nápisy. Je to lepšie ako s tým tvrdým, tenkým hrotom pre mňa. No, takže to bol taký neplánovaný nákup, ale ma to celkom oslovilo, ako som to v tých videách videla. Ja mám akryl ako taký rada, ale tie fixky mi prišli také praktickejšie, že človek to má po ruke, nemusí rozkladať niekde nejaké štece a tuby a tak, proste zobere fixku. Tá cena 40 € sa mňa osobne zdala dosť. Asi to nie je niečo, čo by som životne potrebovala, ale mala som potrebu ich vyskúšať. Po dlhej dobe ma niečo zaujalo z týchto kresliacich vecí. Tak uvidím, že určite ich používať budem a či si ich kúpim znovu, niečo na tento spôsob akrylových fixiek, to vám dám vedieť až za nejakú dobu. Podľa toho, že ako sa mi osvedčia v obrázkoch. Dobre, tak to je všetko asi také skratké, čo som tak za posledné tie 4 týždne tu riešila, skúšala. Teraz už by mal byť kľud, tak snáď sa vám o 2 týždne ozvem s hotovými obrázkami, prípadne s niečím rozkresleným a tak. Takže snáď sa počujeme 15. Teda 30. tak, bože, zajtra je 15. Tak vám krajem krásny september a ahoj na budúce.